Kurióznu vyhlášku vydal starosta francúzskeho mestečka Raincourt Saint-Aul. Na celom území chce zakázať padanie snehu. A nie, že chce, ale zakázal normálne padanie snehu. Pri zdravom rozume neviem. No, ako odôvodnenie uviedol obdobie extrémneho chladu za posledné týždne, kedy obec postihlo sneženie a mrznúci dážď. Starosta síce podľa vlastných slov nechce poručiť dažďu a snehu, ale musel reagovať na sťažnosti netolerantných občanov, ktorí si sťažovali na neodprataný sneh a neupravené chodníky a cesty. Zakázať padanie snehu. No, ja som môjmu malému vnúčikovi, ktorý ešte nikdy neodišiel z Bratislavy, vysvetľovala, ako vyzerá sneh a čo to vlastne je. A on sa ma opýtal, že on je fialový ako kravička. Ja hovorím, nie, ten sneh je biely ako hus. A čo je to hus? No, to je už koniec. Smejte. Čo vám nedochádza? No, pre pána. Musím nejaký... Ja sa toto musím tiež naučiť niektoré, tak tiež takto končiť. Ale toto zase si veľmi rozosmiala Miška, lebo toto on zase hovorí po sexuálnom matne. To už je koniec. A ešte podáva zase... mala si na to rovnako ako ja, celú minútu. Ale Tomáša sa zase tiež pýta, tiež táto, a to už je koniec. Ale to, ja mám typický chlap, tento starosta, že zbaviť sa z odpovednosti, že to je jeho. A ja by som to, mne to tiež vyhovuje. A ja by som tiež napríklad chcel, ako ja by som chcel zakázať pondelky. Napríklad, hej, že do nákup podateľnú s tým idem. Treba aj kolok, ja to tak chcem. To je koniec? Máme, ďaká tebe, Olga, máme pointu ku každému vystúpeniu. Ja sa aj bojím niečo povedať teraz. Tak začni od konca, vieš. Nie, ale už keď sme pri tom, musím tu povedať, lebo Miško, keď sme už pri tom snehu, mi tak raz hovoril, sme tak išli na taký výjazd, sedeli v aute a snežil, on hovorí, poď sa na ten sneh, pozri sa na tú silu. Ja by som strašne chcel mať tú sexuálnu silu snehu. A ja hovorím, že Miško, jak? Jakú sexuálnu silu sneho? Vieš, že, zober si, vieš, že stačia 3 cm a celá Bratislava je vzrušená. Ja, tu bol koniec jasný, že? Počúvaj. Malý a chladný. Ale starostovia, to je špeciálna kapitola. Ja som toto určite už dakedy dávno v sedmičke hovorila, ale to už si asi nikto nepamätá. Už ani ja pomaly. Myslím, že áno. No tak u teba je to jasné, že si pamätáš. Istý náš sused v mojom rodnom Tisovci sa rozhodol kandidovať na starostu. A on bol taký, že sme boli dosť prekvapení, hej, že takýto pán sa rozhodol kandidovať na starostu, ale tak dobre, každý má nárok, tak sme sa ho pýtali, áno, počúvaj, a ty fakt chceš, a čo by si treba urobil, keď by si vyhral ako prvé, hej, pre ten Tisove, čo by si urobil? A Jano, sused, povedal, no tak chodníky. Chodníky by som, všetky na našej ulici by som dal opraviť, vymeniť tam, kde nie sú, všetky na našej ulici. A my sme mu hovorili, no ale nezdá sa ti to čudné, že akurát proste budeš starosta a akurát si dáš popod svoje okná, hej, urobiť chodníky. A on povedal, prečo? Začať treba od seba. A má pravdu. Ja len jedno vetičko, Eni, vidíš? Pri takýchto ľuďoch sa čudujeme, keď idú kandidovať na starostu. Ale keby kandidoval za prezidenta, nikto by sa nečudoval. To je tiež pravda. Ale treba dodať, že mala si v Tisovci aj starostu, ktorý spolu so zastupiteľstvom ti dal čestné občianstvo. Áno, aj kľúč od mesta mám. Ja keď chcem, ja si otvorím a som tam. A boli aj takí ľudia, ktorí sa pýtali, Eni, a za čo si to dostala? A ja som poznal odpoveď, lebo sa odsťahovala do Bratislavy. Počkaj. Počkaj, toto ja... Čiže to nie je odajský kľúčik, zase. Ani, ale zase... Zlomený je. Už dosť. Ale zase vieš, čo treba urobiť, aby si dostala aj kľúč od mesta Bratislavy. A
Aby ste vedeli, ja tam mám aj pamätnú izbu. Ale nebudem sa o tom ďalej rozširovať, lebo vy to zneužijete. A chodník je opravený pred ňou. Už ti budú robiť aj sochu, nemajú toľko hliny.